V tomto videu vám ukážem, ako používam modely molekúl k rýchlejšiemu naučeniu žiakov rozdielom medzi atómami, molekulami, prvkami a zlúčeninami. V predošlých videách som nazýval tieto objekty časticami, teraz ich začneme volať trošku presnejšími výrazmi. Toto a aj toto predstavuje atóm, pretože ide o samostatnú guličku. Prirodzene, tieto atómy sa od seba líšia veľkosťou, farbou a hmotnosťou. Atómy bohužiaľ farby nemajú. Farba na týchto modeloch predstavuje určité správanie sa v chemických reakciách. Rovnaká farba znamená rovnaké správanie sa a teda jeden určitý typ atómu. Tento typ volajú chemici prvok. A tuto mám 3 atómy 3 rôznych farieb, teda 3 atómy 3 rôznych prvkov. Toto už nie je atóm, ale molekula, pretože je to častica tvorená 2 atómami. Typ atómov je v tejto molekule rovnaký a preto to musí byť molekula prvku. Toto je molekula zeleného prvku. Ak máme na mysli časticu, ktorá nie je zložená z atómov rovnakej farby, ako napríklad táto, ktorá má jeden čierny atom a 2 červené, musíme ju nazvať molekulou. Na rozdiel od predošlých molekúl, modrej a zelenej, máme spojené 2 odlišné farby. Takejto látke hovoria chemici zlúčenina, pretože v jednej častici máme zlúčené alebo spojené či zlepené 2 rôzne farby a teda 2 rôzne prvky. Aj toto je molekula, tentokrát je zložená z 5 atómov 2 rôznych prvkov. Toto je tiež molekula, ale farba atómov je identická a preto je to molekula prvku. To isté platí aj o tejto častici. Musí to byť molekula prvku, ale iného ako zeleného. Tuto máme 2 farby v jednej častici. Musí to byť molekula zlúčeniny. Poďme si to všetko ešte raz zhrnúť. Toto sú všetko častice prvkov. A toto sú častice zlúčenín. Prvky môžeme ešte rozdeliť na tie, ktoré sú tvorené z jednoduchých atómov a tie tvorené z molekúl. Zlúčeniny sú vždy vytvorené z molekúl.